V nedeľu sa na štadióne MŠK Žilina odohral súboj tabuľkových susedov v druholigovej skupine Západ. B družstvo žilinského MŠK hostilo futbalistov Serede, ktorí mali pred zápasom rovnakú bilanciu ako domáci, ale o skóre boli pred Žilinčanmi na 5. priečke. Prvý gól zápasu padol už v 7. minúte. Mandiangu ideálne odcentroval a Čigi Emanuel Mbach sa hlavou zapísal po prvý raz v zápase do listiny strelcov. V zostávajúcich minútach prvého polčasu spálili hostia viacero čistých šancí. V tejto činnosti nezaostávali ani domáci a tak išli družstva do kabín za stavu 1-0 pre domácich. Po 7 minútach druhého polčasu udreli Žilinčania po druhýkrát. Faul hostí pred 16 potrestal krásnym gólom z priameho kopu Michal Klec. Hostia sa nevzdávali a v 63. minúte sa im to oplatilo. Brankár Žiliny Dominik Holec dokázal síce zlikvidovať strelu Ľuboslava Lavru, ale odrazenú loptu poslal do žilinskej siete Matej Loduha. Holec nemal šancu. Konečný výsledok na 3-1 pre Žilinu stanovil po centri striedajúceho Petra Pučeka opäť hlavičkou Nigérijčan Čigi Emanuel Mbach. Dnes nás čakal náročný super, majú svoju kvalitu, potvrdili to aj dneska, ale ja si myslím, že naše víťazstvo je zaslúžené. Prvý polčas sme trošku mali problémy s tým, že sme strácali ľahké lopty na superovej polovici a oni vyražali do nepríjemných breakov, ktoré našťastie nevyužili. Ale druhý polčas sme sa zlepšili, dali sme druhý gól upokojujúci, aj keď im sa podarilo znížiť, zase opäť po našej nedôslednosti a chybe, ale tretí gól to rozhodol už vo všetkom. Žilinčania sa po víťazstve 3-1 nad Sereďou dostali na 4. priečku tabuľky. Hostia klesli na 6. miesto. S predvedenou hrou som spokojný. V podstate sme chceli takto hrať, takto v podstate si nechať otvorenú polku a využiť tie breakové situácie. No a tak výkon je jedna vec, výsledok je druhá vec. Je nemysliteľné, aby sme vonku zahodili. Ja som narátal možno 5 gólových šancí, to je nemysliteľné. Ale to nás trápi celú jeseň. Za stavu 1-0, dvakrát ideme sa aj na brankára. Potom ešte strela tam v 16. To sú neodpustiteľné chyby a domáci ich potrestali. Na zápas 9. kola vycestujú žilinskí futbalisti do Bratislavy, kde sa v nedeľu stretnú s Béčkom Slovana. Futbalisti Serede privítajú doma hráčov Svätého Jura.